Bod 5 sme prerokovali, schválili. Ideme rokovať o bode číslo 6 a to je VZN o určení pravidiel času predaja v obchode a času prevádzky služieb na území mestskej časti Bratislava Vajnory. Nech sa páči, pán Komára, tomu. To je úplne nové VZN-ko. Úplne nové iba v tom, že teda staré sa ruší, ale samozrejme, že tá právna úprava, ktorá je obsiahnutá v tom, tak tu už máme aj dnes. Meníme ho teda z viacerých dôvodov. Jedným z dôvodov je to, že sme ho mali naposledy napadnuté prokurátorom a z toho dôvodu tam niektoré ustanovenia meníme. Taktiež ďalšia zmena sa týka herní a kasín, kde sa snažíme teda obmedziť tú prevádzkovú dobu herní, teda aby mali čo najmenší negatívny vplyv teda na obyvateľstvo a na okolie, keď pôsobia. A teda tento návrh bol riadne vyvesený na úradnej tabuli miestneho úradu a taktiež na webovej stránke aj na pripomienkovanie. Pripomienky neprišli k tomuto zneniu žiadne, čiže vyhodnotenie sme teda nepredkladali. Na finančnej komisii sme ešte preberali teda jeden z bodov, a to konkrétne paragraf 4 odsek 6, ktorý sme nechali to takto voľný, s tým, že tá diskusia teda na finančnej komisii nebol jasný teda výstup z tej diskusie, ale išlo o to teda, že boli tu v minulosti sťažnosti na tzv. Pojazdných alebo podomových výkupcov železa a navrhujeme tam teda, navrhovali sme, že buď úplne zakázať, alebo možno obmedziť teda tú dobu, počas ktorej oni vlastne môžu chodiť. A to je vlastne na úvahu teda, že aká by tá doba asi mala byť. A tu sme zatiaľ nechali voľne. No, otváram diskusiu, nech sa páči. Ja by som to zakázal vyloženie ako, čo sa týka tých zberateľov starožitnosti a týchto vecí, hej, železa, baterky, jednoducho nemajú súhlasy na nakladanie s nebezpečným odpadom, takže oni neoprávnene v podstate odoberajú od občanov odpady. Takže ale otravujú ľudí. Jednak otravujú ľudí a jednak nemajú na to oprávnenia, takže ja by som to zakázal. To vlastne bude aj, to mám pani Pavlošová, respektíve pani Mrazová doplňa, že toto vlastne budú riešiť mestské policajti alebo aj štátna polícia, teda že bude týchto podomových predajcov, výkupcov alebo neviem ako ich nazvať, takže ich bude vyzývať teda na to, aby preukázali tie doklady, ktoré majú mať pri sebe. Pani Porozíková na doplnenie. To vlastne ten čas Helsinského spolu životného prostredia, to je vlastne ako hovoril pán poslanec Vajda, je to vlastne akože nezištný odpad vlastne a príkodcovia vlastne nezištných odpadov z povinných potvrdných sprievodných list nezištných odpadov, ktoré vlastne akože slúžia, sú vlastne majú to predložiť policii. Áno, všetko vlastne spotrebiče, baterky, čo vlastne zbierajú, a to vlastne veci vlastne nie to je všetko nezištný odpad a vlastne oni to vlastne mali akože vlastne písať doklad, že to vlastne môžu oni zbierať a vlastne oddávajú to tam, kde to patrí teda. Pán Komára, pani Porozíková, pán Vajda, keď my tu dáme, že mestské časti Bratislava Vajnory nemôžu pôsobiť, tak na čo potrebujú doklad, keď to nemôžu pôsobiť? Ak dáme, že nemôžu, tak... Vieš, to bolo. Tak on tu nemôže, policaj bude vedieť, že tu nemôžu pôsobiť, tak nelegálne potom bude vyberať ten odpad. A čo robí dneska nelegálne, lebo asi nemá na to, my nevieme najprv skutočne, či má, alebo nemá na to oprávnenie vyberať, ja neviem, ortuť, alebo aj nejaké iné veci. Ako je vlastne obrane na policajta? Farbiláky, fermeže, no, nech sa páči. Keď môžem k tomu niečo ešte povedať, sú v Bratislave 4 alebo 5 firiem, ktoré dokážu od občanov odoberať, či už je to elektroodpad, či už sú to akumulátory, takisto magistrát robí zvozy, takisto sa to dá odviesť do úvahy, takže tí ľudia môžu v podstate ten odpad odozdať tak a v podstate oprávneným osobám, ktoré môžu tieto veci likvidovať. Lebo potom sa stáva to, že vidíme televízor rozobratý, odtrhnutá cievka a obrazovka hodená pri zberných kontajneroch OLA. Takže v podstate oni si zoberú to, čo potrebujú a tým pádom robia bordel v dedine. Si oni vedia, čo sa majú z toho vybrať. Rozumiem. Ešte chce niekto doplniť? Ľubo Krištofič má ruku hore, kolegovia, dáte mu vlastne. Tak súhlas. Potom
Lubo a potom pán poslanec Vlček. Ja tiež mám isté skúsenosti ako v tomto odbore a v podstate ja by som ako principiálne nezakazoval, ale v podstate akože keď bude vo VZN vyšpecifikované, že musí spĺňať všetky zákonné podmienky na to, aby to mohol odobrať, či čo ich nesplní, lebo tam sú, ja neviem, už len na baterky musí mať dvojplaštový kontajner a ten nesplňaný. Náš policajt to bude kontrolovať, či to splňa? Či bude mať papier pri sebe? A on povie, že pozri, papierka, vymáš tento. Neviem, či policajt bude v tom zorientovaný, že čo má od neho pýtať. To by si musel preštudovať policajt zákon o odpadoch celý. Na jar, keď oni začnú chodiť, tak mám kopec mailov a listov, že starostov robte s tým niečo a ja som to z začiatku aj riešil, policajtov som nahnal, ale policajti keď nemajú od nás nejaký podnet, ako myslím zákony, oni ho nehajú spôsobiť. Aj keď má plot na sebe, tak ho zastavia, pýtal sa skaj ten plot má, a keď odôvodní, že ho zobral z tej, že mu ho dali, tak ide ďalej. Ale ak mu ho nedali, tak ho chytili, no, mi sa páči. Ja môžem tak ľubomu návrhu, ako naozaj týmto dáme policii takú menšiu právomoc toho výkonu, pretože naozaj to je komplikované, aby ovládali ten zákon, však teda vedia veľa, ale na druhej strane nie každý je tak zorientovaný a väčšinou tí zberači sú viac prešíbaní ako tí, ktorí kontrolujú, čiže ak je zákaz, tak je zákaz a nie niečo riešiť. Ale ak je to dovolené, že si nejakým papierom takto zabudol som si ho donesiem a tieto všetky výhovorky, ktoré fungujú, čiže asi ak zákaz, tak zákaz, to je možno lepšie. OK, ale už vedia, že keď to tu behá po dedine, tak keď občan zavolá, tak je to zákaz a oni môžu prísť a hneď to riešiť. Zavolá mňa a ja zavolám policajt. Dneska to nie je zakázané, či tým pádom policajt príde z kontroly, či má všetko v poriadku, všetko má a ide preč. A to zase nejaký prokurátor nenapadne, že to úplne zakáže? Lebo niekto povie, že to je zbierať železo, že? No, tak potom to bude musieť zase upravovať asi. Pán Komár, nech sa páči. Aj keď v zákone, ja to ustanovenie teraz chcem ocitovať priamo, ktoré vlastne hovorí o tom, to som vlastne na komisii teda poslancom som hovoril o tomto ustanovení, ktoré jednoznačne hovorí teda, že miestne zastupiteľstvo môže teda vydať všeobecné záväzné nariadenie, ktorý určité činnosti zakáže. A ktoré sú to? Ale vzťahujú ich na verejný poriadok. Pri zabezpečovaní verejného poriadku. A to už je teda otázne, či podomoví predajcovia teda nejako ohrozujú verejný poriadok alebo nie. A to už je možno na tom výklade, ktorý prokurátor by možno zaujal iný, ako by ho sme zaujali pri príjmaní tohto väzňa, aby sa teda rozhodli to zakázať. A možno by povedal teda, že ale pozor, obec, toto nie je verejný poriadok, teda, hej. Ono to asi nie je... Je to vyrušovanie na právo, čiže oni chodia tu do polička, hovorím, že ale to môže byť náš názor. Prokurátor, tak ako sme to už viackrát videli, má na niektoré teda... Pokúsiť sa o to môžeme, ale má iný zákon, ale na druhej strane prokurátor tiež nie je ten, kto má oprávnenie vykladať zákon aj iba súd, takže ani prokurátor nám ho nemôže zrušiť, môže nám ho napadnúť. Ja sa pekne k tomu, aby sme to skúsili. Teda potom by bolo, že pojazdy, výkupcovia železa, autobatérie, kožiek, elektroodpadov a ďalších odpadov, to sa nedá došpecifikovať odborné odpady, ďalších odborných odpadov, alebo ja neviem, jak sa to volá, nie, že sa zakazuje, neurčuje, ale sa zakazuje. Čiže, tak si to predstavuješ? Pojazdy podomový, čiže tam nie sú vylúčené tie regulérne firmy, ktoré tu behajú, nebudem ich menovať, aby som reklamu nerobil, ani všetky nepoznám, tie normálne budú chodiť a robiť to, tak jak to budú robiť. Že ja veľkú časť ľudí, ktorí vykladajú tie predlohy a práve, že slabí sú, vieš, to je, ale ti nepovedia, že zrušia. No jasné, že to nepovedia, ja viem, že to je nepovedia, ale z pohľadu zákona je mi to jasné, že to je mi to jasné, že to je Ďakujem. Ja by som tam doplnil ešte niečo v takom zmysle. Nemám presne naštudovaný zákon o odpadoch, ale určite v súčasnosti je skrátka oveľa prísnejší ako bol.
A čo sa týka napríklad výkupu kovov a týchto vecí, tak v podstate tí ľudia, ktorí to tu zbierajú, tak 99% z nich na to nemá oprávnenie. Čiže ja by som to striktne v princípe zakázal s tým, že napríklad košky je taká špecifická záležitosť, dobre, zase niekto môže tvrdiť, že hygiena a tak ďalej, ale môžu byť tu ešte stále nejakí chovatelia, ktorí tam chcú dať na to miesto, že to niekto vykupuje. Čiže možno by nebolo na škodu tam vsunúť niečo také, že vy ste to nechceli, ale možno, že niečo také s povolením úradu, s tým, že musí ten dotyčný, kto má to povolenie, predložiť na úrade, keď chce zbierať železo, musí predložiť, že má na to ako oprávnenie. Hlavne na jeho odpredaj, pretože on zbierať ho môže, ale on ho následne musí predať a to v dnešnej dobe, to odovzdávanie je problém. Pokiaľ je to fyzická osoba, je problém, musí to ísť. Sú tam proste podmienky nejaké, ktoré sa ťažko... Poslanec Vlček. Ja išiel na námet a týka sa to konkrétne prevádzky hazardných hier, kasín, herní a podobne. Áno. To je článok? Je to 5. Áno, to je ono. Prevádzka hazardných hier a obdobných prevádzok, herňa, kasína a podobne určuje. Tak, tu je pondelok, nedela od 10. do 22. Ja by som dal možno na zváženie skrátenie tejto doby. Myslím, že to je všeobecný záujem a keď mám dať priamy návrh, možno od 15. do 21. Od 15 do 21. 21. Realita u nás máme podľa magistrátu, pani Porzeková, to není, že 11 automatov vo Vajnoroch. 6 by malo byť v Bakuse, ja tam nechodím, takže neviem, ako tam je v tej herni. A 6 niekde pri Beske. Od 15 no a tu predpokladáme akú argumentáciu prokurátora, keby herne boli od 15 do 21. No, to je ťažká téma, lebo vedľa prevádzka je pohostinstvo, ktoré je otvorené do 24. Piatok, sobotu. A či to je možné? Viem, že na regionálnom združení starostov máme problém s tým, že prokurátor má rozdelenie, že sú to služby. A prečo niektoré službe dáme do 21 a niektoré službe do 24? A že to je tzv. Nerovnosť práv. Nech sa páči. Čiže čo predpokladáš tu, že to dopadne ako? U tých hazardných hier, keby sme dali 15 až 21? No, ak je tam zákonná kompetencia, teda stanovať prevádzkové doby a nie je nejako obmedzená, tak by to prokurátor nemal napadnúť teda. Lebo ako napadnúť to môže teda, ale nebudeme asi súhlasiť, teda my nevyhovíme v takom prípade asi tomu protestu, respektíve poslanci o tom budú rozhodovať. Ale a prokurátor teraz, ešte raz to dôrazním, že prokurátor zase nerozhoduje o tom, či naše väzdenko je zákonné alebo nie je zákonné. Iba podá protest a následne, ak my mu nevyhovieme, tak on má možnosť, nemusí, môže sa stotožniť s tým našim názorom, môže potom podať žalobu, ale rozhodnúť môže o tom, že naše väzdenko je nezákonné a môže iba súd. Ešte chcem doplniť, toto je aj v súlade s tým celomestským VZN-kom, ktoré sa pripravovali nedotiahlo o dobe predaja. Tam bol návrh od 10 do 22 tieto herne, tiež. Som si to posielal, myslím, že všetky mestské časti by mali mať jednotne od 10 do 22, aby to nebolo, lebo sú aj také, že do noci. Práve najviac sa peňazí prehráva vtedy, keď človek je v opojení alkoholu a oni vtedy už prestávajú mať prehľad od toho a prehrávajú. Čiže ja tomu rozumiem. Ale či týchto 10 až 22 by bolo v súlade s ostatnými mestskými časťami, nech sa páči. Otázka je samozrejme, že keď chce prokurátor napadnúť, že prečo je jedna prevádzka od 15 do 21, tak potom každý z tých ostatných prevádzkovateľov môže namietať, že niekto to má od 0 do 24, ako sú benzínové pumpy, a niekto má obmedzenia, takže potom všetky by boli neplatné v tom prípade. To bude definované na jednotlivé typy prevádzkovania, to znamená, že hlučné, nehlučné a tak ďalej, ale rôzne, alebo to všetci rovnaké. Lebo prečo benzínová pumpa môže mať 0,24 a prečo, ja neviem, Nechcem to tak Tomáš, ale hovorím, že toto sa radi obúvajú, či prevádzkové, teda prokurátori, že... Oni sa obúvajú do toho, ak je to delené, že v rámci tej mestskej časti sú ešte rôzne kategórie v rámci toho istého druhu podnikania. To nemáme v tomto VZN, ale boli také, keď mali... No, takže máme tu jeden návrh.
Máme tu jeden návrh a ešte vy ste, pán Ondručka, hovorili, že s povolením, čo si na to myslíte, že dával si pozor pán právnik? Možno k tomu povoleniu, čo spomínal pán Ondručka. By došiel sem a spýtal by sa povolenie, že bude chodiť sobotu a že je možné, aby prišiel sem a zajal si verné priestranstvo a na daný dostane vyrubený buď nájom alebo zabratené priestranstvo a môže to robiť. Môže, tak sme tu mali opravu dážnikov. Čiže môže si požiadať takúto vec, ak je miesto, ktoré na to je určené, napríklad aj bol tu oprava dážnikov. To normálne prezident to by to mohol spraviť. Čiže na mieste, ktoré na to bude určené, čiže nie aby behal po dedine, ale na jednom mieste, kde to schválí mestská časť a poslanci to bolo, tak možno to áno. To áno, ale určite by sme nemohli my si uzurpovať nejakú moc, že vydávať niekomu licencie teda na... To nemáme, ale pán poslanec myslel také, že má povolenie na výkup elektro a to povolenie dojde ukáže a povie, že v sobotu by som chcel chodiť po dedine a my povieme, že u nás sa nechodí, môžete si prenajať priestor pred jednotou, 2 eurá na hodinu a nech sa páči. No, nech sa páči. To stotožňujem, to je veľmi dobrý nápad, čiže dať im túto možnosť a tým je to vybavené a máme to v podstate pod kontrolou. A to nemusíme napísať, to reálne môže byť. A tých pár ľudí, čo naozaj má záujem o to, aby tie veci odozdali, tak niečo to prinesú. A keď sa to naučia, alebo budú tu na jar chodiť, nebudú o tomto vedieť, policajti informujú, že takéto hodiny ako tu máme a je možnosť ísť na úrad, nahlásiť sa, dohodnúť sa, prenajať si priestor. A môžu dať ešte platenú reklamu v rozhlase oznám, že v tom a tom čase budú tam a tam a bude to v stánku pri jednotí, ktoré tam sú na tejto účel vytvorené. Dať slovo Ľubovi Krištofičovi, kolegovia, nech sa páči. Ja by som ešte tejto hovoril, že robil som v tom, že ja, keby si niekto osvojil názor, teda respektíve návrh, ja by som to v prvom kroku zakázal. V prvom. No. Keď to napadne prokurátor, teda nejakým spôsobom zákonne, tak tam sa dá potom už špecifikovať to. Ja mám skúsenosť napríklad, že teraz nebudem menovať konkrétnu firmu, ale že robila to systémom, že raz za mesiac pristavila 4 kontajnery do súhlasu úradu, tak jak sa pristavuje z firmy tiež nemenovanej, za nebezpečný odpad alebo na takéto a je to vyhlásené, je to legálne, je to všetko akože vyčlení sa priestor na obecnom pozemku. Je to systémom odovzdávania zeleného odpadu, ale hovorím, že lebo keď sa budeme, jak Mário hovoril, že špecifikovať teraz akože kto má, kto nemá, tak sa nedokontrolujú ani policajti, ani toto. Ale keď to napadne, tak povolíme, ale povolíme certifikovaným, registrovaným... Súhlas, predbiehaš ale logicky, tak? Pôjdeme a registrujem 2 návrhy, k tomu predloženého pán Komara, čiže tá 6-ka zakázať, áno, a tá 5-ka, tam je návrh a najprv sa hlasuje o návrhu pozmeňovacom, dať tie úradné, to nie sú úrad, prevádzkové hodiny od 15 do 21. Teraz to dávate to dokopy? Dáme to dokopy, ale ešte vlastne mám ja jeden návrh. Ešte máte ďalší vy? Nech sa páči. Na rámci paragrafu 3, kde vlastne prevádzková prevádzka na obchodnej živnosti a poslednej činnosti. Paragraf 3, odsek 1, tam vlastne od číslu do 22. Vlastne či to tiež nerozdeliť vlastne pri prevádzkach viac ako 100 metrov bude od 6 do 24. hodiny a pri prevádzkach menej ako 100 metrov bude od 6. do 22. hodiny, ako je to navrhované. Ja myslíte ohľadám večierky? Vlastne požiadalo vlastne Česko o predložení vlastne akože aby malo otvorené teraz pred Vianocami do 22 hodiny. Ako ináč vlastne akože vlastne mala do 22. vlastne akože sú to vlastne tie veľké už nad 100 metrov štvorcových tu nad 100 metrov od odbytnej zóny. Že vlastne môžu mať do polnoci a menej ako 100 metrov môžu mať do 90. Do 23. ste hovorili. Druhej. Teraz vlastne akože prípad vlastne došla vlastne akože streská žiadosť, že vlastne akože sme na autorácii chodili vlastne teraz pred Vianocami a tá počas sviatkov. Ale sú to vždy akože vlastne si veľkých prevádzok chodí každá vlastne akože rok. Ale tá prvý rok funguje 200. Tu máte, že malý obchod sa určuje a to je malý obchod? To není veľký. Aj, to nie je veľký. Malý obchod. Čiže to rozdeliť do 500 metrov? Do 100 metrov a menej ako 100 metrov. A teraz 100 metrov štvorcových? Nie, vzdialenosti od obytných budov. Oni sú od toho domu najbližšieho? Tam. No ale ten za ním, myslím. Je čo viac ako 100 metrov? No 100, rovno to je takých 100. Ale nechcem sa nabrkovať.
aby to nebolo... Dajme pod 100 a dajme nad 100, aby tam tých 200 metrov potom zase bolo dodržané. 100, no, tak. Dajme to tak, že viac než 100. Čiže teraz by to bolo rozdeliť, a ako to chcete odviesť, že ktoré sú 100 metrov od obytnej zóny? Ako je to aj predtým vlastne uvedené pri tých ostatných, napríklad v paragrafe 4. Paragraf 4, skúsme sa inšpirovať, no. Odsek 3b, myslíte? Napríklad, tam to je rozdelené. No, tam je, že prevádzkanie, ktoré sa nachádzajú v obytnej, alebo rodinných domov, alebo vo vzdialenosti do 25 metrov od obytnej zóny. Však? Áno. Čiže toto by boli, chcete to rozdeliť na prevádzkárne, ktoré sú do 100 metrov a 100 metrov, tie majú do 22 a na 100 metrov do 24. Je s tým problém? Vysvetlenie je prečo? A že sa to dotýka len jednej prevádzky kvázi, lebo všetky sú v obytnej zóne. Pani Klavčová, mala ste ruku hore, nech sa páči. Mala som ruku hore napríklad v tom, že keď nejaký žiadateľ prejde stavebným konaním, ktorým územný plán dovoluje a príde ku otváracím hodinám a vtedy sa mu povie, že sa to zakazuje, tak to je trošku... A môže nastať taký rozpor. A čo konkrétne by to mohlo byť? Napríklad nejaká autodielňa, ktorá môže byť nerušiaca v obytnej zóne, ale príde sem a teraz bude obmedzovaný nejakými vzdialenosťami. Áno, no. Autodielňa budú nedobrý, že... Autodielňa robí do Piadilis. Môže aj pomoci, ale tak. Sú také, ktoré sú 20 rokov, 6-7 pokazí auto a budeš potrebovať zrovna do Sebišu alebo ráno ideš niekde preč, vieš, takže to sú také veci, ktoré... To sú prevádzka, odsek 3. Bezčasové obmedzenia, to je mimo obytnej zóny, čiže v areáli buky môžu tam robiť a podľa mňa je to dobré obmedziť to. Podľa mňa je to s ohľadom na obyvateľov, ktorí sú tu, je to dobré. Ono nebude môcť po 9. robiť, keď má takúto nejakú prevádzku, ktorú by tu nemal mať, ale lebo nové povolenie nedostane, ale majú tu 25 rokov alebo 30, ja neviem koľko. No ale oni vedia, ja neviem, ale nový nemôže v obytnej zóne dostať žiadnu prevádzku, pani Klavčová. V obytnej zóne sa nedá prevádzkovať toto, nový. No, to nedovoluje to územný plán. No, pani Korazíková? Toto konkrétne bolo aj v inom väzení upravované stále vlastne. A že je to podľa starého väzenka? My sme menili parakuta s kolegom hrali tie hazardné vlastne hry, tú prekárenskú vlastne živnosť a plus vlastne tých podobných predácov vlastne a hazard vlastne vlastne definovali. A teraz navrhujete ešte to vrátiť sa naspäť, ako to tam chcete nadefinovať presne? Napríklad vlastne, keď sme porovnali vlastne aj väzenka vlastne iných mestských častí, tak niektoré to vlastne až tak striktne, dokonca vlastne zakazujú činnosť kniho pracovného pokoja alebo motorovým mechanizmom. Čiže vlastne akože áno, ani nič proste človek nemôže. A v Rakúsku nemôžete kosiť pod rodlou pokuty v nedeľu. Ani vrtať. Čiže vlastne akože, vlastne tá sa snažila akože robiť tak vlastne, tá vlastne aj ten občanov bol spokojný, ale zase trochu to obmedziť treba, vlastne tým, že... Ja súhlasím, tak to je dobré. Čiže ale teraz vy už len nadichtujte to, čo máte s tou prevádzkou nad 100 metrov. Nemáte to? Krátku predstavku dávam, lebo hygiena. Nech sa páči. Áno, 10 minút. Takže pokračujeme rokovaním bodom číslo 6 o VZN-ko o pravidlách času predaja. Vy ste pripravili návrhy zmien. Začneme s tým komplikovanejším a potom prejdeme k tým jednoduchším. Teda ako ste navrhli tú zmenu v paragrafe 3 odsek 1. Ako by to malo znieť tými 100 metrami? Paragraf 3, odsek 1 sme rozdelili na dve písmená, a to na písmeno A, čiže on znie teda predajná prevádzka v oblasti obchodnej živnosti malo obchod sa určuje nasledovne. Po A, prevádzkarne, ktoré sa nachádzajú vo vzdialenosti do 50 metrov od obytných alebo rodinných domov, pondelok až nedeľa v čase od 6. do 22. hodiny. A potom po písmeno B, prevádzkarne, ktoré sa nachádzajú vo vzdialenosti nad 50 metrov od obytných alebo rodinných domov, pondelok až nedeľa v čase od 6. do 24. hodiny.
Dobre, to bolo v rámci diskusie, mne sa to zdá v poriadku. A teraz diskusia pokračuje, alebo ak teda už nie, tak prejde... Ešte pani Porazíková, čo chcete? Ešte Paragraf 8, no. To bol paragraf 3, potom paragraf 8, to je ten pojazdný podomový predajcovia. Keďže sme to nechceli dať ako ich prevádzkovú dobu, lebo vlastne zakazujeme tú činnosť, tak sme dali paragraf 8, ktorý by potom znel následovne. Čiže vyhodili by ste to, odsek 6 by ste zrušili? Odsek 6 to by nám možno návrh, by sme zrušili. Odsek 8, paragraf 8 by sa potom volal pravidlá pre činnosť výkupcov železa, autobatérií, kožiek, elektropadov a ďalších odpadov. A odsek 1 by potom znel na území mestskej časti sa zakazuje činnosť pojazdných podomových výkupcov železa, autobatérií, kožiek, elektroodpadov a ďalších odpadov. To bol odsek 1. Odsek 2 by znel ambulantný výkup železa, autobatérií, kožiek, elektroodpadov a ďalších odpadov sa môže vykonávať iba v priestoroch na to určených alebo na pozemku vyhradenom na tieto účely mestskou časťou. Týmto nie sú dotknuté povinnosti zachovať všeobecne záväzné právne predpisy pri nakladaní s odpadmi. Priestorok na to určené, čo to znamená? My nemôžeme tým sa myslí ambulantný výkup železa, to znamená, keď je nejaký zber súrovín, tak to by sme mysleli napríklad to, na to určené. Ak si niekto chce otvoriť zber súrovín v Lajneroch, tak mu ho samozrejme nebudeme zakazovať, ani mu ho nemôžeme zakazovať. No jeden má na pri železnici. No, tak to je vlastne ambulantný. Ale zakazuje sa ten pojazdný. A to čo pán Ondruška chcel tým dosiahnuť teda vlastne to, že ak by tu niekto sa rozhodol teda, že... Košky napríklad? Košky vykupovať. Tak na úrad? Tak ponúkne sa mu priestor my vyčleníme nejaký priestor, alebo mu aj niekto iný môže vyčleniť nejaký priestor na to. Áno. A s našim súhlasom to môže teda... Na súhlasom nepotrebuje, keď bude na tom pozemku, ale môže tam vykupovať. Na tom pozemku to môže vykupovať, ale pointa bola v tom, že vlastne kto nevykupoval už pojazdné. Pointa je, že pojazdné tu nám nebudú chodiť a hlásiť motore, kože a elektromotore. Následne vlastne vzhľadom na túto zmenu paragrafu 8 sa paragrafy starý predišlo na paragraf 9 a následne paragraf 9 a paragraf 10 následne. A ešte by sme vlastne to sme sa zabudli do úvodného ustanovenia všeobecne záväzného nariadenia. To je tá prvá strana, kde je napísané, že miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Vajner podľa paragrafu 4 odsek 3 písmeno I a už tam vlastne to je písmeno N. Som chcel praviť, tak to nemusíme meniť. Písmeno N je vlastne to, ktoré som ešte necitoval, ktoré som vám skúdil, že ocitujem a teda to znie, že obec pri výkone samosprávy najmä, a to písmeno N znie, že zabezpečuje verejný poriadok v obci, bodkočiarka, nariadením môže ustanoviť činnosti, ktorých vykonávanie je zakázané, alebo obmedzené na určitý čas alebo na určitom mieste. Čiže vlastne táto činnosť pojazdných podomových predajcov by sa správala týmto paragrafom. Tým písmenom. Ale hovorím, že na tú otázku, či prokurátor má iný názor, tak kľúčové sú dve oblasti, že či to patrí do pôsobnosti samosprávy a či teda sa tým zabezpečuje verejný poriadok. To neznamená prokuratúra. A myslím, že tie pochybnosti tam môžu vystať a ako to niekto dá do pozornosti. Dobre, čiže 3 veci ste navrhli vy, ale postupnosť musíme, aby sme držali rokovací poriadok, je, že idú hlasovania postupne podľa času, kedy sa podali. Prvý návrh podal pán Vlček, druhý tej pekárne 0 až 24, čiže trvalo ste podali vy. Potom 3., 4., 5. autorem adorát by sme si osvojili my. A to by bolo v tele toho VZDNK. No, čiže a teda diskusia. Ešte sú nejaké pripomienky? Pán Ondruška, nech sa páči. No, že s tým pozmeňovacím návrhom, čo tu bol od pána poslanca Vlčeka. Áno. Ja by som s tým bol dosť opatrný, lebo aby sa nám nestalo, že práve kvôli tomu nám to niekto celé napadne. No, napadne asi tú časť. A diskusiu, lebo aký tam bol presne ten čas? Od 15 do 21. 15 do 21, no to je také. To je čas po obede, no? Podvečera po obede. No. Ty bol nezahrajú. Ale dneska navrhovali bol od 10 do 22. To by som tam radšej nehal ja osobne. To je váš návrh. Uvidíte, môžete sa vyjadriť do toho hlasovania, že ako to bude. Čiže postupno, diskusia je skončená. Dobre, takže ideme postupne hlasovať o návrhoch. Čiže
A poďte ešte platnosť VZN-ka. Odkedy? Od 15. Od 1. januára. Áno? 1. januára. Tam ostane nie na 1. januára. Dobre. Čiže dnes 16. decembra, čiže musíme to zatra vyvesiť, teda, aby to bolo 1. januára, ale musí byť 15 dní teda. Takže... A navrhovaná je tu účinnosť 1. januára. Aj tak skôr nebude, 15 dní to musí vysieť teda. Áno, potom. No, takže dávam slovo návrhovej komisii a ideme hlasovať o tom, že v paragrafe 4 odsek 5 sa mení pondelok až nedeľa od 15 do 21 namiesto 10 do 22. Nech sa páči návrhová komisia. Tak. Takže kto je za tento návrh? 1, 2, 3, 4, 5. Kto sa zdržal? 1, kto proti? Teraz nám je 6, takže 5. Tu si píšem postupne 5 za, 1 sa zdržal, menovite pán poslanec Ondruška a proti nebol nikto. Takže potom poprosím upraviť od 15 do 21 tie prevádzkové hodiny. Ideme na paragraf 5, odsek 2, kde prevádzková doba prevádzkárni výrobných živností, a to pekárenskej a cukrárenskej, sa určuje od 0 do 24. Pondelok až teda nedeľa by som dal. Lebo aj v nedeľu sa točí. Pondelok až nedeľa. Áno. Od 0 do 24. Od 0 do 24. Takže kto je za? No. Kto sa zdržal? Kto je proti? 6 za. Kto sa zdržal? Kto je proti? Uznesenie schválené. Pokračujeme ďalej tými 3 zmenami, ale to máte vy, alebo už to máš aj ty napísané. Potrebujete ešte, aby prečítal tie všetky zmeny, ktoré čítal pán Komár doteraz, takže vlastne autore Madurov ich akceptujeme v tomto materiáli. No, ja by som pre istotu prečítal ešte raz, lebo to bola diskusia a teraz by sme, Janko, áno, že 3 veci my si dáme vlastnou opravou do VZN-ka, lebo už tam 2 máme vašim hlasovaním a potom budeme o celku. No, čiže, nech sa páči. Mikrofón. V paragrafe 3 sa odsek 1 rozdeľuje na 2 časti, na písmeno A a písmeno B. V písmene A teda sa ustanovuje prevádzková doba pre obchodné činnosti prevádzkárne, ktoré sa nachádzajú vo vzdialenosti do 50 metrov od obytných alebo rodinných domov, a to pondelok až nedeľa v čase od 6. do 22. hodiny. A prevádzkárne, ktoré sa nachádzajú v vzdialenosti viac ako 50 metrov od obytných alebo rodinných domov, pondelok až nedeľa v čase od 6. do 24. hodiny. A potom ešte zmena v paragrafe 8, respektíve doplnenie paragrafu 8 a následné prečíslovanie následujúcich paragrafov. A to by vlastne stanovalo činnosť pre výkup toho železa, autobatérií a iných odpadov. Na území mestskej časti sa zakazuje činnosť pojazdných podomových výkupcov železa, autobatérií, kožiek, elektroodpadov a ďalších odpadov. A ambulantný výkup železa, autobatérií, kožiek, elektroodpadov a ďalších odpadov sa môže vykonávať iba v priestoroch na to určení alebo na pozemku vyhradenom na tieto účely mestskou časťou. Týmto nie sú dotknuté povinnosti zachovávať všeobecne záväzné právne predpisy pri nakladaní s odpadmi. To je v zákone. To je v zákone. To bolo doplnené už predtým. Ja som myslel, že bol to už v pôvodnom návrhu. Čiže toto si my osvojujeme a teda ideme hlasovať o VZN ako v celku. Jedna zmena prijatá, druhá zmena prijatá a VZN ako celok. Takže ideme o tom hlasovať. Uznesenie číslo 128, návrh všeobecne záväzného nariadenia Mestskej časti Bratislava Vajnory o určení pravidel času predaja v obchode a času prevádzky služieb na území Mestskej časti Bratislava Vajnory. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie Mestskej časti Bratislava Vajnory o určení pravidiel času predaja v obchode a času prevádzky služieb na území Mestskej časti Bratislava Vajnory s účinnosťou od 1. januára 2016. Takže ideme hlasovať do tohto uznesenia, kto je za? Kto sa zdržal? Kto je proti? 6 za, nikto sa nezdržal, nikto je proti. Uznesenie je schválené.